Záhada, ktorá v 70. rokoch minulého storočia zaujala celú dedinu a každý sa snažil dopátrať, čo sa stalo. Začalo sa to kopaním pri tejto ceste, ktorá vedie od dediny smerom na Tematín. Pri výkopových prácach robotníci našli ľudské ostatky. Táto správa sa rýchlo rozšírila a začalo sa pátranie, komu nájdená kostra patrí. Podozrenie celej dediny padlo na Antona Šmeringu, ktorý býval v nedalekom dome. Jedni tvrdili, že ho zabili, iní, že iba bez slova odišiel. Druhá možnosť, ktorá je asi pravdepodobnejšia, je, že išlo o rumunského vojaka, ktorý na tomto mieste zahynul na konci druhej svetovej vojny a bol tu narýchlo pochovaný. V tejto možnosti sa prikláňala aj pamätníčka pani Irena Jursová, ktorá bývala priamo oproti miestu, kde sa kostra našla. Keď som sa s ňou o tom rozprával, povedala, že okrem kostry videla aj zvyšky oblečenia, ktoré pripomínalo uniformu, a malé kovové časti, ktoré mohli byť buď gombíky alebo nejaké vojenské odznaky. Iný Hradčan, Justín Domin, po niekoľkých rokoch od tejto udalosti tvrdil, že Antona Šmeringu, ktorý tak záhadne zmizol, stretol v Prahe. Môžeme teda tvrdiť, že teórie o tom, že bol zabitý a jeho telo ukryté blízko domu, boli iba klebety, ktoré sa ale dedinou rýchlo šírili. Ak to ale naozaj bol rumunský vojak, nebol jediný, ktorý istý čas odpočíval v hrádockej zemi. Pri prechode frontu v Hrádku a jeho okolí padli 3 rumunskí vojaci, ktorí boli pochovaní na tomto mieste pri cintoríne, kde je dnes parkovisko. Podobne ako vojak, ktorého našli pri ceste smerom na Tematín, ani títo tu nenašli svoj večný odpočinok. Po prevzatí moci komunistami sa na prelome 40. a 50. rokov minulého storočia rozhodlo o ich exhumovaní a premiestnení na spoločný vojenský cintorín.